Teplárne nebudú zvyšovať ceny za kúrenie. Zaplatíme toľko ako v tomto roku. Práve v týchto dňoch má návrhy pre budúci rok na stole štátny regulačný úrad. A hoci ešte nerozhodol, so zdražovaním vraj nepočíta. Skoro na celom Slovensku sa nejaký ten týždeň kúri, no všetci s napätím čakajú, či a ako sa ceny v januári pohnú. Politici sa poponáhľali zvestovať dobrú správu. Minister hospodárstva sľubuje, že žiadne zdražovanie nás v januári nečaká. Dnes máme pozitívnu správu s tým, že priemerné náklady na teplo pre domácnosti sa do budúceho roku zvyšovať nebudú, naopak pri niektorých teplárniach by mohli mierne klesnúť. A takáto je priemerná cena 1 gigajoulu tepla v radiátoroch. V tomto roku je len o niečo vyššia ako v lani. Ak by sa v januári nemenila, budú naše účty závisieť už len od toho, aká tuhá a dlhá bude zima. Na sídlisku Rybníky v Leviciach na jar prestali kúriť už 17. apríla. Radiátory znova rozohriali 19. septembra. Oveľa dlhšie museli za teplo platiť ľudia pod Tatrami. Sme vykurovali aj v júni niekoľko dní a tento rok začali sme vykurovať 13. septembra. Pretože 2 dní po sebe klesla priemerná denná teplota pod 13 stupňov. My máme radšej taký svieži vzduch ako teplo. Asi pred 2 týždňami. Od septembra prikurujeme. No už sme cítili, že už je chladnejšie, tá hlavne ku večeru. Na celom Slovensku je okolo 300 teplární a kotolní. Cenový návrh každej z nich má na stole štátny regulačný úrad. Problém je, že sľub nezdražovať je stále len sľubom, navyše politickým. Regulačný úrad ani samotné teplárne svoju cenovú politiku pre budúci rok komentovať nechcú. Tomáš Velecký, televízia Markíza.